bežná údržba je zabezpečovaná v zmysle schváleného operačného plánu zimnej údržby, ktorý bol prerokovaný v komisii dopravy a následne bol predložený na schválenie ministerstvu dopravy a výstavby Slovenskej republiky. Podľa neho sa riadia dispečeri na 11 strediskách správy ciest, ktorí si potom sledujú informácie o stave počasia, o stave vozoviek na monitoroch. Využívame prevažne vlastnú techniku. Máme k dispozícii 46 posypových vozidiel. Pracovná smena začína od 7 hodiny ráno do 19 hodiny večer. Začína rozdelením prác. V prípade nepriazne počasia sa dávajú jasné príkazy na jednotlivé vozidla. Vozidla sa vysielajú na jednotlivé úseky s tým, že vozidla končia túto pracovnú smenu o nejakej 18. hodiny, kedy odozdávajú tieto jazdné príkazy a dispečer ich začína spracovávať do elektronickej formy. Informácie dávame na centrálny dispečing na Slovenskú správu ciest v Bratislave, kde tiež v elektronickej forme vyplňame počasie, stav jednotlivých vozoviek na jednotlivých cestách. Tieto hlásenia dávame, dá sa povedať, 4 krát za deň, a to o 10, o 22 hodine, o 16 a o 5 hodine ráno.